A vieš čo? No vedel som to. Na jednotky. Daj ešte niečo Kirik, nejakú story. Drž piču. Ne Kirik, povedal ťa budúci rok ako zahráme v lige. Musíme sa snažiť. A čo hovoríš na svoj výkon na tomto turnaji? Na piču. Dobre. Ne, ale ja ho uznám za tú prihrávku, čo mi dal, ty kokos. Nebitej prihrávky, ja nedám ten gól. A čo hovoríš na môj výkon na tomto turnaji? No, povedz, jak chytal. Ten král! Víš čo, kráľa som nevidel. Chlapče. Áno. Tu ver, ja neviem, jak ty chytáš. Ja by som dal 500 milión gólov a ty to úplne tak, že tuc. A hodíš. Jak nič, keby to nebolo ani strely. Ty sa... Vymažem to zajtra. No o tebe verím, chlapče. My sme boli, tak, zajtra, tak jak som, no zajtra si to pustíme iba a vymažem. tak jak ty si vyjebal s nami. OK? OK. Daj Alebo do toho. inak niečo poviem Mirke. Neviem čo, ale niečo jej poviem. Všetko vie. To je jedno, my sme kamaráti, všetko vymažem, ale zajtra si to pozrieme, keď budeme trezí, zasmieme sa, vypneme. Dobre. Nič. Pôjde. Ja to poznám, čo to Ale je. ma ty ma nehrávaj, lebo ten telefon vidím. Áno, mňa vidíš. Áno, teba vidím. Kedy chceť? Seď prosím ťa, sa Ale zje... viac. Bež.